Takže máme tieto šátky, chodík je Luna 90. Elegantné, dosť krátke, keď som to povedala, majú také úpravky. Tá lesklá hladka, tiež nekrčivá, luxusne vyzerá, vidíte? Má takýto opasok k tomu. Opasok si môžete nechať ten, alebo ak máte nejaký svoj obľúbený, môžete použiť iný opasok. Sú také úplne šaty na tancovanie, by som povedala. Vedia hýbať, krásne majú nádhernú farbu. Máme v takéto zlatej alebo striebornej. Takže cíti sa veľmi pohodlne táto látka, luxusne a krásne pôsobí. Takže chcete môžete ísť s týmto opaskom alebo s nejakým iným, alebo s takýmto, ako mám ja na sebe. Takže, dievčatá, ak sa vám páčia tieto šatky, koľko stojí tieto šaty? 16, Iba 16 eur tieto šaty stoja. To je zadarmo, som povedala, pozrite na tú nádheru. Nice. You can, môžete ich mať takú ránočka. Nice. Krásne vyzerajú tieto šaty. Takže máme ich takéto strieborné, ako má Anička, alebo v takéto zlaté. Vyššie teklo. So good on you. Takže môžete si nechať tento opasok. Anička si ich zaviazala takto dozadu. A môžete ich mať aj we can do different ways. Yeah, it doesn't matter. I like it more like that. So it doesn't, take away from the front. Takže aj spredu si môžete zadať spredu alebo zo zadu. Naozaj veľmi pekné šaty. Možno ani nevyzerajú tak pekne na vešiaku, jak na človek. Krásne to vyzerá. Yeah, or with a different belt. You wanna try this one? S takýmto opaskom zlatým alebo strieborným. Už to ukáže krajšie. Yeah, it looks more fancy like this. It's very pretty. Takže, ak sa vám páčia tieto šaty, koľko sú 15? 16, iba 16 eur tieto šaty. Máme ich zlaté, strieborné. Chodík je Luna 90. Veľkosti, dĺžka 80 cm, na prsia je 120 cm. Takže, dievčatá, ak sa vám páčia tieto šaty, verte, ich sú naozaj pekné, krásne vyzerajú. Veľmi štýlové, ako môžete vidieť na Insta. Krásne to vyzerá. Yeah, just looks good. A cena je iba 16 eur. Ako zadarmo. It still has these hands. Back. Môžeme si ešte vybrať. Maybe we can start like maybe for let's do something. It's 40 stuff. Let's go this one. Yeah, let's do this. We'll move it in a little bit. I'll finish these two. Okay. Takže ešte by som vám rada ukázala túto nohavice. Chodík je Luna 35 na tieto hnedé.